Tam bola slepá. To teda to sa jumpscare jak one. Kde mám ísť? Nej nikde cesta. To je hnusné. Sem? Ale tu je slepá. Aha! Do žubu! Predstav, že by som ťa takto stráčil, keď spinkaš. Aj tu je slepá. Tak asi idem späť. To nebola cesta. To sa stále mení. Čo tam je? Ježiš, to je nepríjemné. No poď už! Bože. No ukáž. Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. Ono to zavreté. And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you incomprehensible. Ja sa na to neviem prestať, each hungry for your ja sa na to musím pozrieť, pozrite, ja hýbem myšou, neviem sa pozrieť preč. Perhaps they'd smile at you from a shadow. Their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome. Or perhaps they won't allow you such time to figure your place. Ja už ani myšou neviem hýbať. Keď ja hýbem myšou, nefunguje. Welcome home. Otvárej! No tak to nezdrhým, ja neviem sprintovať. Zdrhej! Ježiš! Aha. Ježiš. To bolo jaké to čo je toto? Výťah. The Hour of Joy. Otváraj, chcem ísť preč. Jak to, že je to zrazu zamknuté, no tak musím ísť sem. Že jo, no jasné. Čo je za zvuky? Ježiš, dúfam, že to nebude podobné ako ne. Čo je toto? Čo je toto? Maska nejaká. To je na ten plyník. Čo je toto? Mami Longlegs. To existuje? Tatinek? No nič, idem dolu. Čo asi mi ostáva? Tam je nejaká elektrika.
To je to potrubie? Jaj. No. Čo som si pomohol? Sa mi zdalo, alebo som počul otvárať dvere? Tyvo, teraz to sem jumpscare, ako ne. Opa! Nič. Kam ho išiel? Kam išiel? Ešte musím nájsť asi jednu baterku ďalšiu. Tu som prišiel. Ježiš! Som si myslel, že to nepôjde otvoriť. Čo je tu? To je tá ona. Kissy Missy. Tá by ma mohla ochrániť, ne? Haló? Oni sa niekde otvorili dvere. Čo je hnus? Čo je toto zás? Nejaký destroyed huggy. Tu. Čo tu môže všetko porozbíjať? No ale on tu niekde... No, baterka. Tu. Sa mi to vyvíra. No... Ale ja sa bojím. No to otvoriť sa mi tam buguje ruka. Tu zírá. Tu čo je? Tu sa otvárajú dvere a všelijaké zvuky tu sú. By som sa vrátil dolu. Furt sa otvárajú dvíra. Kde je ten hajzlik? Kde je? No tu sa nechcem ísť. Asi musím, neviem. Tak asi späť. Čo mám hľadať?
odvedlo. Tu nemôžem ísť. A čo som si pomohol? Keď som to zničil. Som to len zničil a to je všetko, čo som urobil. No. Svapujem ruky. No a čo to tu máme? Ty on tu chodí ten catnap, ja sa tu doserem. Čo som otvoril? Potok. No čo teraz? Aha. Stále počujem jeho kroky. Jaj. Fuj. Počkaj, to tu nebolo. Kde je tá formula? Na druhej strane. Tak ja tomu nechápem. To som na druhej strane? Čo tu? Tebe to je tu bludisko. Zase otváranie dverí. Kde som? Tu je niekde aha. Tak to dám tam a idem hore. Dobre. Ok, to som stihol. A kde to mám dať? Tu. Tyvo, ešte jedna. Tu nájdem kde. On tu stále pochoduje. Prečo hraje hudbička? Čo, mám ísť hore? Mám nápad. Tuto je napájanie. Tak ja to zoberiem stadiaľto. Napojím to sem. Zoberiem toto, pacne to tam a zoberiem aj toto a pacne to tam. Dobre, ale na to musím byť rýchly, takže 3, 4. Poď. Toto, ber. Nabí. Ber. Som povedal ber. Mi to vypršalo. A nič. Odznova. Čakaj. A toto zase vypršalo, hej. Dobre, ešte raz. Bol som pomalý, som sa tam o niečo zasekol. Poď. Berem. Hop. Formula. Hajzel malý. Jak je veľký. Treba teraz na ňa vyskočí, ja sa tu doserem.
Plyn. Oh. On tam bol? Dobre. Baterka. Už len to crouchni F-ko a ide sa. Kde sa vychádzalo? Tu. Poď prosím. Nahoď elektrinu a zdrhaj stadiaľto. Aspoň, že tak. Stále počujem otváranie dverí, niekto tu pochoduje. Čo teraz? 5? Jaj. Saving. Jo. Aha, toto je ono. Tuto bol. To čo je? Je tu justo. Oooo! Počkaj, to si musí nasmerovať, že jo. Tak. Aha, tu sú tie dvere, ktoré som videl na začiatku. Áno. No. Toto. Budem musieť dať hentam. Toto sem. Počkať, ale... Tu je nejaká blbosť, takže ja to vypnem. Toto podržím. A spustím toto. A ja som si to nenasmeroval. Turetka sem. Toto. Pusť si. Podrž. Jedna. Druhá. Tyhle som nečakal, že to tam za tak rýchlo. Co to je? Saving. No, hovor mi, že som to pokazil. OK. Ó! Zrazu je to otvorené. Uuuu!